Haló? Núdzové volanie? Počujem? To ste vy z pizzerii. No, tak dám si jednu z čupakabrov a ty si dáš akú? Nedá si, on si nedá. Hej, takže iba jednu. A kde? No to vám neviem povedať, ale 5 euro. Dobre, dovi. Čakám vás so samopalom. Čaute. Dovi. Čaute. Už si skončil, že? Natáčať už? Hej. Už teraz, hej? No dobre. Takže, vidíš ma tam vôbec? Hej. A keď si to dám takto? Je to viac cool? Nie. Tak si to vypnem. Každopádne, čaute pri novom videu od Luke Super Videos. Kde sa nachádzame, to vám povedať nemôžem, ale je to super miesto na super video. A mojim kolegom je tuto kúsok odo mňa ďalej parťák. Zdravím. Takže jeho meno je Peťo a pomáha mi v hraní jednej úlohy a keď to sa už poďte pozrieť. Akcia. Tak teda poďme. No veď počkaj. A to hovoríš tak akože poďme na smrtku. Čo chceš? Vanilkovú mami. Ako me? No taký. Keď ty dáš toto, ja vtedy si zbrane či ako? Môžeme? Pôjdeš oproti nám tiež, hej, tak skús odhadnúť pokade. Však postred zhruba. No. My tam zastaneme, hej, keď dám ruku, tak dome. Ale skús sa tak tváriť, aby sme sa netvárili, že ideme na dovolenku, vieš, že tak proste. No, niečo, hej, také proste. Tak skús fakt sa do toho žiť trošku. Treba len dobre zahrať, môžeme. Kde sa behlo? Vieš, ešte chlpí. Som sa oblizoval večer. Dobre, môžem. Akcia. Chytil si ten potkan? Hej, dobrý bol. Môžeme? Akcia. Počkaj, presne to som vedel, presne raz. Cítil som to, že sa mi toto zachytilo. Môžete. Ja ten herner, kde sa dostane, vlastne nevidel. Budeme to musieť nejak do filmov a zostav to dostať von. Nemôžem povedať ďalej. Áno. Nevidím ťa, kde si? Hláste sa mi. Ale keď som celú jednotku. Kam mám doniesť tú pizzu? Prišla tam objednávka? Nestlačím si to poriadne. No som nestlačil šmejdné vysielačky, čo to má. Do armády s týmto To vyzerá riadne halúzne, keď mi svietíš do kamery. No veď ja si sem tam zamierim, aj ty. To je pecka. Vedel to isté? Svieť mi do kamery. Ako to vypadá? Halúzne. Môžeme? Hej. Nahrávaš? Takže sem tam kontroluješ aj zad, hej? To. 3, 2, 1, poď. Ukáž sa, ako to vyzerá? Tu máš Aj si také to? veľké. To máš, dobre, naše strašidlo, Bubo. To je krása. Bojíš sa ho? To je dobré. Ja sa bojím sám seba. Akcia. Počkaj. Ty sa mi ozveš a potom ja zachrčím, či čo? Hej. Ja najskôr poviem, že Peťo, ozvi sa. A ty nič. Potom zopakujem, že Peťo, ozvi sa, kde si?
a na to budeš reagovať. Dobre. Až na druhé pipnutie budeš reagovať. Dobre, OK, takže 3, 2, 1, akcia. Akcia. Nie, skoro, kdeže? Peťo. To bolo 6 sekúnd? Tak bolo 6 sekúnd, tak ja som pápež. Veď ale ešte si nevidel ani jeho svetlo. 3, 2, 1, akcia. Čo mám kričať? Pozri sa na mňa. Dobre. Idem. Pozri sa na mňa! Dlho si čakal. Prečo ja to tak má byť? Alebo tam môže Nebolo dať- ťa vidno celého. Keby si trošku Akože nie. naľavo viacej stal, alebo ty napravo. Ja som ho zakrýval. Áno, z polovičky si ho zakrýval. Chcem si dať tak pozrieť. Hej, pozrieme. No vôbec. No, trochu to zjemníme tým. Lebo to nemôže byť také ostré svetlo, to nie je dobré. Ty predátor. Čo si balíš? Každopádne teraz natáčame poslednú scénu, a to zabitie nás obidvoch. A tu sa pripravuje náš herec a zároveň kameraman. A už je ready, takže ideme na to. No, to vyzerá lepšie. Tyvia. Čo? Že si mám zapnúť to. No, teraz je to lepšie. Dobre, dobre. No tak poďme na to. Máš ísť na to. Som iba jednu Čo zasa? Jednu vrstvu papieru, pretože zjemňujeme svetlo, pretože je príliš ostré. No to je. Takže skončili sme nahrávanie po 6 hodinách a myslím, že video sa nám vydarilo. Dúfam, že sa vám bude taktiež páčiť a každý útorok sme tu s novým videom, takže Luke Super Videos out.